10. miesto v kategórii chlapcov do 14 rokov Jakub Weiss. Jakub Weiss. Odišiel? Dobre. 9. miesto Martin Klimek. 8. miesto Šimon Devera. 7. miesto Šimon Hreus. 6. miesto Marek Zumrík. 5. miesto Jakub Lukáč. 4. miesto. Aha, moment. Tuto je chybička. Viktor Zbin a Matúš Sadiku si zahrali partiu o 3. postupujúceho. Takže prosil by som ešte postaviť rozhodcov jedny šachy hodiny. Druhé miesto Igor Šuga. Dobre, super. A víťazom sa stal Radovan Priechodský. Takže o tretie miesto, obidvaja sú vlastne tretí, ale pretože do finále postupujú len traja, takže musí rozhodnúť Duratková partia v bleskovom šachu, áno? Nevalajte figurky, postavte. Thank you.